Čistba čreva je dôležitý úkon v živote každého človeka, obzvlášť v tomto povianočnom po obžerstve presýtenom období. Mnoho človekov je však pri úkone čistby čreva bezradných. Alebo dokonca túto čistbu z istých dôvodov zanedbávajú. V prvom rade je už, ako iste vieme, dôležitá mentálna príprava na čistbu. Tá spočíva hlavne vo vnútornom vyrovnaní sa s čistbou. Teda s nasledujúcou absenciou niektorých látok v našom čreve. Musíme si uvedomiť, že tieto látky naše fyzické telo nepotrebuje. A zároveň s týmito látkami musíme prestrihnúť akékoľvek emočné puto, ktoré sme si mohli za tie roky vybudovať. Dôležitá je vizualizácia. Predstavujme si črevo ako dlhú šnúru a nepotrebné látky ako ďalšiu druhú šnúru, na ne napojenú. Tieto dve šnúry v mysli prestrihneme, prerežeme, prehryzneme či inak fyzicky oddelíme. Pociťujeme, ako naše emočné puto k oným nepotrebným látkam slabne. Vykonávame až do úplného oslabnutia či oblbnutia. Po tejto mentálnej príprave prejdeme k druhému kroku. K uvedomeniu si potrebnosti čistby nášho čreva. Tento krok mal byť vlastne prvý. No tak toto môže byť očasi vzrušujúcejšie. Čistba čreva má veľa blahodárnych benefitov na organizmus človeka. V prvom rade sa človek po takejto čistbe cíti ľahší, čerstvejší, sviežejší, plnejší energie. V druhom rade ho to môže zbaviť dlhodobých tráviacich problémov. No i problémov rôznych iných druhov, pri ktorých oné spomínané nežiadúce látky v čreve brázdili cesty iným životným pochodom v organizme človeka. V treťom rade tak môžeme i zredukovať svoju váhu, opticky si zmenšiť bruchoepc. Naopak, ak čistbu zanedbávame, môžeme si tým privodiť neblahé závažné dôsledky, či už externé, v podobe pretrčajúceho čreva cez kožný lem brucha organizmu človeka, či už interné, v podobe ničivej povodne toxínov v organizme človeka. Dosť už bolo kecov, pristúpme k praxi. V prvom rade je dôležitá lokalizácia čreva vo fyzickom tele človeka. Môžeme na to použiť veľký obrazový atlas človeka, knihu Anatómie človeka a iné príslušné materiály. Ak už vieme, kde sa črevo nachádza, lokalizujeme vhodné vstupné brány do interiéru čreva. Znova na to môžeme použiť vyššie zmienené pomôcky. Následne cez vstupné brány čreva aplikujeme vhodné čistiace prostriedky. Čistbu vykonávame až do pocitu očistenia. Obsah čistby umiestňujeme len na miesta, na to určené.